Moja najobľúbenejšia kampaň tohto ročného Super Bowlu je od Novartis. Volá sa to Relax Your Tight End a je to veľmi prekvapivé, že o niečom tak nepríjemnom ako vyšetrenie prostaty sa dá hovoriť tak inovatívne, milo a vtipne. Pretože naozaj vidieť tam tých tough guys, ako sa nechávajú hýčkať a predstavovať si pri tom, že ich riťka je v kľude, pretože na vyšetrenie prostaty sa už dá ísť s krvným testom. A do toho hrá Enya, jedna nádherná piesonka. Myslím si, že Novartis dokázal tento rok naozaj zaujať, ale zároveň aj pomôcť mnohým mužom. Za mňa všetko, čo to má mať, je to zábavné, chce sa mi na to pozerať. Skvelá hudba, prekvapivá realizácia a samozrejme skvelý insight, takže 100 bodov. A ak so mnou nesúhlasíš, tak napíš svoj tip na super bowlovú reklamu tuto do komentára a môžeme sa tam povadiť.